Namaste. Ahojte, vítajte všetci pri dnešnej meditácii. Prosím, usaďte sa, nájdete si pokojné miesto, kde nebudete ničím rušení. Za chvíľku začíname našu meditáciu. K dnešnej meditácii budeme potrebovať sviečku. Jednu sviečku si zapálite pred sebou, aby ste mohli vnímať element oheň. A jednu sviečku budem potrebovať na čistenie. Mám takúto malú sviečku a zapalovač. To je jediné, čo budeme k dnešnej meditácii potrebovať. Dneska sa budeme venovať našej srdcovej čakre. Naše srdiečko v strede hrude a toto je jej ľavá strana a pravá strana. Chvíľočku sa porozprávame o srdcovej čakre, povieme si, aké problémy sa môžu vyskytnúť a prečo sa to stáva a potom si ukážeme veľmi jednoduchú meditáciu, pri ktorej si ukážeme, ako sa táto čakra čistí, ako ju môžeme dať do poriadku. Takže vlastne si povieme aj to, ako sa lieči, ako sa zbavíme tých problémov, ktoré máme. Takže poďme sa pozrieť zblízka na naše srdiečko. Každý z nás cíti tlkot svojho srdca a to je iba fyzická stránka tejto čakry. Na fyzickej úrovni sa naša srdcová čakra stará ale nielen o srdce, ale aj o pľúca. Určite ste si všimli, že je veľmi dôležité, ako dýchame. Naše dýchanie je dôležité. A keď správne dýchame, dokážeme sa aj ľahšie upokojiť v prípade, že máme strach alebo stres. Takže dva hlavné životné orgány pľúca a srdce sú práve pod kontrolou tejto srdcovej čakry. Je to vlastne solárny plexus a z lekárskeho hľadiska sa tam nachádza životne dôležitá žľaza thymus, ktorá nám vytvára protilátky. Nachádza sa presne zhruba na mieste, kde je srdcová čakra za hrudnou kosťou, v strede hrude. Takže detičky do 12. roku života sa im tu buduje imunita, vyvíjajú sa protilátky. A to je prepojené s tým, v akom prostredí deti vyrastajú a žijú. Detičky, ktoré žijú v rozhádanom manželstve, v rozvrátenej rodine alebo zažívajú veľký stres a tlak, tak žiaľ Bohu tam potom dochádza k poškodeniu tejto čakry, ale neskôr si povieme, ako sa to dá aj napraviť. Nič nie je nezvratné. Ak dieťa vyrastá v harmonickej rodine, dostáva sa mu dostatok lásky a pozornosti, tak aj jeho thymus, táto žľaza funguje v poriadku, správne, je odolný voči chorobám a dieťatko nebýva tak často choré, je sebavedomé a bežne netrpí strachom. Je odvážne. Čiže chcem tým povedať aj to, že táto čakra je veľmi ovplyvnená tým, čo prežívame ako dieťa. Je priamo spojená s našim detstvom. Na druhej strane táto čakra je spojená s našimi rodičmi, preto máme dvoch rodičov a máme aj dve strany tejto čakry. Na ľavej strane srdcovej čakry je to vlastne odraz našej matky. Matka je prvý človek, ktorého poznávame, ktorý nás privádza na tento svet. A aký má ona k nám vzťah, tak taký neskôr máme vzťah sami k sebe. Takže vzťah s našou matkou je veľmi dôležitý. Na pravej strane je to náš vzťah s našim otcom, to je druhý človek, ktorý nám je veľmi blízky, je to vlastne náš vzor. Ak sa náš otec správa nezodpovedne, nestará sa o svoju rodinu, nestará sa o deti, tak dostávame veľmi zlý príklad, veľmi zlý vzor. Ak máme so svojím otcom zlé vzťahy, tak takisto sa poškodzuje pravá strana tejto čakry. Čiže naši rodičia nám určujú, aký vzťah budeme mať neskôr k svojim partnerom, manželom a manželkám a neskôr aj k svojim deťom. Je to celkom zložité, ale dobrá správa je to, že my toto všetko vieme ovplyvniť počas meditácie. Naša materská energia kundalini dokáže liečiť naše srdce.
Takže je veľmi dôležité prijať našu fyzickú matku takú, akú je a odpustiť jej a vyčistiť si s ňou všetky vzťahy. Ak je náš vzťah s našou matkou dobrý, ale čistý, tak potom v našom srdci môžeme ľahko cítiť radosť, istotu, tešíme sa zo vzťahov k všetkým ostatným ženám. Ak je náš vzťah s matkou v poriadku. A na druhej strane takisto, ak je náš vzťah s otcom správny, ak je otec starostlivý, láskavý a spravodlivý, tak to je vynikajúci základ preto, aby naše vzťahy k mužom v našom okolí, našim synom, bratom a všetkým mužom boli veľmi dobré. Tieto vzťahy budú čisté. Takže to je taký ideálny stav. A niekedy to býva aj tak, že s obidvoma rodičmi máme nevysporiadané vzťahy. Takže je veľmi dobré, ak dokážeme svojmu otcovi odpustiť, vyčistiť si naše vzťahy s ním, pokiaľ je to možné. Ak už nežije jeden z našich rodičov, tak môžeme pri meditácii žiadať matku Kundalini, aby nám pomohla odpustiť. A ak odpustíme a pustíme našu minulosť, tak sa vyčistí naše srdce aj vzťahy k našmu otcovi. A tým pádom sme karmicky ako keby vysporiadaní s našimi rodičmi. Srdcová čakra je veľmi zložitá, veľmi dôležitá. Typické ochorenia pre túto čakru veľmi dobre poznáme. Z ľavej strany všetky poruchy s matkou, všetky materské vzťahy, nenaplnené vzťahy, zlé vzťahy s mamou vlastne môžu neskôr spôsobovať rôzne fóbie, neistoty, strachy, depresie. Niekedy poškodenia srdca, ak nežijeme správnym životom a nevenujeme sa svojej duši, nevenujeme sa aj duchovnému životu, ale materiálnemu, tak môže náš duch sa proste rozhodnúť, že opustí toto telo. Vtedy človek dostáva infarkt alebo mozgovú porážku. Kedy proste náhle naša duša z tela odchádza, pretože je nešťastná, nespokojná. Napríklad také ochorenie ako astma je takisto strach. Je to problém, v akom prostredí dieťa vyrastá. Je to strach a neistota zo strany dieťaťa voči rodičom. Necíti istotu vo svojej rodine a má z niečoho silný strach. Takto vznikajú takéto choroby. Chronický kašel, zápaly priedušiek a zápaly plúc súvisia s touto čakrou a s nedostatkom istoty v našej rodine z nejakej príčiny. Máme aj ďalšie choroby, napríklad rakovina prsníka je takisto choroba, ktorá súvisí s veľkou neistotou, buď v manželskom vzťahu, alebo vo vzťahu s otcom, s rodičmi. Takže nič nám neostáva, len sa uchýliť k našej meditácii a starať sa o našu srdcovú čakru, pretože to je jedna z najdôležitejších čakier. Ak je naše srdce čisté, ak sú naše vzťahy v rodine vysporiadané, tak budeme odvážni, nebojácni, spravodliví, čestní a budeme cítiť radosť. Tieto pocity snad zažíva každé dieťa, kým sa niečo v jeho živote nepokazí, keď nie v rodine, tak v práci, v škole. Takže táto čakra naozaj dostáva zabrať a práve preto sme tu, aby sme si dnes ukázali veľmi jednoduchú techniku, veľmi jednoduchý spôsob, ako dostať do rovnováhy naše srdce. A predtým, než začneme, si ešte spomeňme na elementy, ktoré sme sa kedysi dávnejšie učili. Elementy majú obrovský vplyv na naše čakry, pretože sú živé. Všetko, čo je v prírode, je živé a nesmierne nás čistí. Takže my si dneska budeme používať dva elementy. Budeme používať sviečku, element oheň pred naše srdce a budeme používať element vzduch. Už sme spomínali na začiatku, že dýchanie môže otvárať a čistiť srdcovú čakru, ak dýchame správne. Takže si ukážeme nejaké techniky. Takže to je asi z mojej strany všetko, aj keď je tu ešte taká maličkosť, ktorú som vám zabudla pripomenúť, že v našom ľavom srdci je takýto malý plamienok, ktorý vlastne znázorňuje našu dušu, naše práve ja. Je to tá iskra života. Je to vlastne život sám. Je to
čistá duša, ktorá je našou podstatou a ktorá vlastne nám dáva tú iskru, tú radosť zo života. Je to niečo živé, niečo veľmi čisté v našom srdci. Aj počas dnešnej meditácie sa budeme prihovárať našej duši, v našom srdci samozrejme, a preto aj plamen sviečky nám pomôže, aby náš plamienok vo našom vnútri sa silnejšie rozhorel. Takže predtým, než začneme meditáciu, si aj môžeme zapáliť sviečku, aby sme ju mali pripravenú. Nachystáme si ju na ľavú stranu nášho tela. Pohodlne sa usadíme, chrbtica je vystretá. A tieto nasledujúce minúty budeme venovať len a len sami sebe a nášmu vnútru. Takže sa nenecháme ničím rušiť. V prvom rade si spoločne zdvihneme našu materskú energiu 3-krát. A dáme si ochranný bandán. Prvýkrát pre našu muladháru, druhýkrát pre našu čistú pozornosť. Takže si spravíme teraz ochranný bandán, jedenkrát pre našu detskú čistotu, druhý pre našu čistú pozornosť, tretí ochranný bandán pre spokojnosť, štvrtý pre seba istotu, piatý pre našu čistú komunikáciu a reč, šiestý pre čistú myseľ, 7 pre všetky čakry a naše telo. Zavrieme si oči, ponoríme sa do nášho vnútra. A budeme pozorovať naše dýchanie, ktoré sa samé prirodzene stíši a spomalí. Správne dýchame, keď dýchame hlboko do nášho brúška. Hlboko sa nadýchneme, aby sa otvorila aj naša hruď, a vydýchneme všetok napätie. Vydýchneme zo seba všetok stres. Dovolíme, aby sa dostal do našich plúc element vzduch, ktorý je čistý. Nech môže odísť všetko nečisté, všetko ťažké, čo nám leží na hrudi. Teraz si môžeme pravú ruku položiť na našu ľavú stranu hrude. Môžeme si 12-krát v našom srdci povedať: v skutočnosti ja som čistá duchovná bytosť.
Pretože tieto emócie a myšlienky sú veľmi premenlivé a nespoľahlivé. Nie som to ja, nie je to moja podstata. Nie som ani toto telo, ani toto ego. Ja som niečo, čo je čisté, čo je večné, večne prítomné. Som čistá radosť. Čisté vedomie. Čistá pravda. Môžeme si teraz zobrať sviečku a budeme plameňom sviečky robiť taký poloblúčik na ľavej strane hrude. Dovolme, nech element oheň, ktorý je čistý, nech spáli všetko, čo prekrýva naše čisté ja. Všetky naše pripútanosti, všetky naše závislosti, všetky zlozvyky, všetky naše strachy, prosíme, nech element oheň zničí všetok materializmus v nás. Pretože my sme čistý duch, čisté bytie, tak táto hmota nemôže byť našim pánom. Hmota a materializmus ničí dušu. Teraz sa presunieme do stredu hrude. Môžeme priblížiť sviečku najbližšie, ako sa nám dá. Pozor, aby sme sa nespálili. A zase sa vráťme k našmu hlbokému dýchaniu do brúška. Prosíme, nech tento element vzduch a element oheň prečistia naše srdce. Nech ho prečistia od strachu. Nech element oheň vyčistí všetku neistotu. Všetku úzkosť. Môžeme teraz robiť taký poloblúčik ešte. Nerobíme vôbec nič, len nechajme, nech element oheň robí svoju prácu.
keďže je čistý, tak vyčistí všetko, čo do nášho srdca nepatrí. Môžeme odložiť sviečku a presunieme sa ešte na pravú stranu hrude s ľavou rukou. Toto čakra na pravej strane sa vyvíja počas nášho detstva, kedy je našim vzorom náš otec. Takže môžeme požiadať, materská sila, prosím, prebuď v našom srdci zodpovednosť, spravodlivosť, čestnosť, prosím, daj mi hranice dobrého správania. Môžeme si aj tu na pravej strane povedať: odpúšťam môjmu fyzickému otcovi. Odpúšťam a prijímam ho do svojho srdca, takého, aký je. Ak nie sú naše vzťahy s mužmi ideálne, s manželom, s bratom, tak to pravdepodobne súvisí s našim vzťahom k otcovi. Stačí, keď budeme pravidelne žiadať: Matka Kundalini, prosím, vyčisti moje vzťahy s mužmi. Teraz sa vrátime na ľavú stranu hrude, zase našmu srdiečku, kde je naša duša. Pravá ruka je na ľavej strane hrude. Tu je odraz našej fyzickej matky. Naša srdcová čakra sa vytvára v detstve podľa toho, aké sú naše vzťahy s matkou. Takže si v prvom rade môžeme povedať: odpúšťam mojej matke. Ak sú naše vzťahy, alebo boli naše vzťahy s našou matkou nie dobré, môže sa stať, že aj naše vzťahy k iným ženám, k dcéram, sestram budú poznačené. Takže si jednoducho povieme: odpúšťam mojej dcére, odpúšťam všetkým ženám v mojom živote.
prijímam do môjho srdca moju matku takú, aká je, alebo aká bola. Moju dcéru takú, aká je, prípadne sestru. Teraz si presunieme pravú dlaň do stredu hrude, tam, kde je žľaza thymus, ktorá vytvárala našu imunitu v našom detstve. Ak je v našom srdci strach a neistota, naše srdiečko bude uzavreté. Na ľavom srdci sa odzrkadluje naša fyzická matka, na pravom náš fyzický otec, ale v strede hrude je to naša duchovná matka. Je to vesmírna matka, alebo matka prírody a vesmíru, ktorá sa o všetko živé, od planét po zvieratá, stará a chráni. Takže môžeme sa prihovoriť práve jej. Matka vesmíru, prosím, daj mi pocit seba istoty. Daj mi pocit seba dôvery. Daj mi pocit istoty, že je o mňa postarané, že som pod ochranou. Prosím, Matka vesmíru, buď v mojom srdci a daj mi lásku a istotu. Budeme teraz dýchať veľmi hlboko. Budeme viac dýchať do našej srdcovej čakry, čiže do hrudníka, až tak, že sa zdvihne aj naša ruka a naša hruď. A pri výdychu, predtým než vydýchneme oveľa pomalšie ako je nádych, tak zadržíme dých na niekoľko sekúnd. A vydychujeme veľmi pomaličky. Pri zadržaní nášho dýchu môžeme žiadať Matku vesmíru, aby nás ochraňovala. Prosím, Matka vesmíru, daj ma pod tvoju ochranu. Prosím, vyčisti moje srdce od strachu a úzkosti. Ešte niekoľkokrát dýchame zhlboka, hlboký nádych a vydychujeme veľmi pomaličky.
Prosím, materská sila, zbav ma všetkých fóbií. Všetkých pochybností, že je o mňa postarané. Že som pod ochranou. Hlboký nádych do plúc a výdych, všetká neistota, strach nech odídu von. Teraz si ukážeme jednu techniku, ktorú robíme vtedy, keď človek alebo my trpíme veľkým strachom a veľkou úzkosťou. Pravá ruka bude zovretá v pesti a my budeme poklepkávať na stred hrude, vlastne na hrudnú kosť, touto hánkou vlastne našej ruky. Prosíme, Matka vesmíru, zober z nás všetok strach. Všetky pocity osamelosti, opustenia, bezvýznamnosti. A môžeme teraz pomaličky pripojiť už zase hlboké dýchanie. Ruky sú na kolenách, dlane otvorené, telo je uvoľnené, svaly na tvári uvoľnené. Pozorujeme naše dýchanie. Prosíme, materská sila, urob nás nestranným pozorovateľom. Urob nás Šrí Šivom. Šivoham, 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 Šivoham. Teraz si zaspievame Sat Čit Ananda Rupam, čo znamená som pravda, som čisté bytie a som radosť. Sat Čit Ananda Rupam Šivoham, Šivoham,
Satchidananda Rupam Shivoham Shivoham Satchidananda Rupam Shivoham Shivoham Satchidananda Rupam Shivoham Shivoham Satchidananda Rupam Shivoham Shivoham Satchidananda Rupam Shivoham Shivoham. Na záver meditácie si môžeme zdvihnúť našu materskú energiu. Dvíhame ju stredom tela, kde ona stúpa pozdĺž chrbtice. Týmto jej vlastne pomáhame a žiadame ju, aby nám dávala spojenie s vesmírom, s celým kozmom. Keď si robíme ochranný obal, tak to robíme veľmi precítene a pomaly a myslíme na všetky naše čakry, na našu muladháru a nevinnosť. Na našu svarištánu a čistú pozornosť. Na naše náby a je spokojnosť. Na naše srdce a seba dôveru. Na našu výšudy a čistú reč. Na našu agya čakru, myšlienky preč. Na všetky čakry. Ďakujem vám veľmi pekne za vašu pozornosť. Pozorujte svoje srdce aj po tejto meditácii, či sa niečo nezmenilo, prípadne nezlepšilo. V prípade, že cítite v strede hrude bolesť, tlak, nejaké napätie, pichanie, tak vedzte, že vaša srdcová čakra potrebuje ešte viacej pozornosti a starostlivosti.
Takže sa aj venujte, tak ako sme si dneska ukázali. Ak máte nevysporiadané vzťahy s blízkymi, tak takisto takýmto spôsobom môžete pracovať na sebe pravidelne, až kým nedôjde k náprave, k vyčisteniu problémov. Takisto môžete vnímať na svojich malíčkoch, bo vieme, že malíčky sú tiež označené červenou farbou ako srdiečko. Aj tie nás môžu píchať a signalizovať, že bude to na pravej strane alebo na ľavej nejaký problém. Pravidelné dýchové cvičenia a pranajama, možno sa dozvieme v ďalšom videu, niečo o pranajame a dýchových cvičeniach, ktoré priamo súvisia so srdcovou čakrou, takže ak máte záujem, tak sa zase pripojite niektorý pondelok na naše spoločné meditácie na Facebooku. Ďakujem vám za trpezlivosť, pozornosť a prajem vám veľa úspechov. Namaste.